Tepero, zdraví ťa Textor u prvého videa, že budeme natáčať také hry. No a toto je také uvítavajúce video a to si ukážeme, aké budeme natáčať hry. No, všetky zasa, tak nie, tak asi nie. Budeme natáčať Totu, Hauken, Hearthstone, Minecraft, Team Fortress, Unitrid a nejaké hry pribudnú. Takže toto by bolo ako zatáčačné video a kebyže ste videli tú obrazovku menšiu, tak to je týmto, že teraz si hýbem a teraz som si to dostal. Takže toto tam máte. Takže toto nie. Takže my si budeme natáčať iba tieto veci. Ako tu vidíte, Totu, Hauken, Hearthstone, Minecraft, Rayman nie, tento si srechneme, Team Fortress, tento tu máme takéto. Unitrid, s tým ešte neviem, či budeme natáčať, bože môj. S tým ešte neviem, či budeme natáčať, ale budem sa snažiť. Takže C, U, S.